Takže dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii. Ešte, aha, minúta, ale... dobre. Keď je tichá, tak je dlhá. Myslím, že tichá stačí aj málo. Dobrý deň, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii pána premiéra Eduarda Hegera a pána ministra zdravotníctva Vladimíra Lengvarského k téme výstavby a rekonštrukcie nemocníc plánu obnovy a odolnosti. Najprv teda úvodné slovo budú mať obaja páni, následne bude priestor na otázky. Vzhľadom na ďalší program pána premiéra, potom ten čas na otázky bude obmedzený. Takže nech sa páči, pán premiér. Ďakujem pekne. Dámy a páni, je 1. júla, prvý deň prázdnin. Mimoriadna vláda zasadala a bola to 89. vláda. Hovorím to preto, lebo myslím, že toto je historický moment. Hoci deti odchádzajú na prázdniny, Slovensko vstupuje do času, kedy bude musieť tvrdo pracovať, kedy zdravotníctvo bude musieť ukázať, že ambíciu, ktorú si zobralo na svoje plecia, zvládne a ukáže Slovensku to, čo na Slovensku od vzniku našej republiky nikto nedokázal. Áno, táto ambícia je veľmi veľká, pretože nie jedna, ale dve nemocnice sme sa rozhodli v tomto momente, že postavíme na Slovensku špičkové nemocnice, o ktorých za chvíľu budeme hovoriť, a nemocnice, ktoré budú vychovávať nových lekárov a budú to nemocnice vysokej kvality. Spomínate si, keď som hovoril ešte pred pol rokom, rokom, a predstavovali sme optimalizáciu siete nemocnic. Hovorili sme, že chceme výrazne zvýšiť kvalitu zdravotnej starostlivosti a hovorili sme o tom, že chceme, aby boli jednolôžkové izby, aby pacient naozaj mal kvalitu. Toto je to, čo plánujeme postaviť z plánu obnovy. Dlho sme sa na tento krok pripravovali. Veľmi poctivo sme ho pripravovali. Pripravovali sme ho najprv, keď sme tvorili plán obnovy. Ten sme boli v rekordnom čase schopní odozdať Európskej komisii, a tá nám ho schválila a vyhodnotila ho ako veľmi kvalitný. A potom sme veľmi kvalitne pripravovali práve sa na tento krok, na tento bod, aby sme mohli celému Slovensku oznámiť, že ideme stavať nové špičkové nemocnice. Nekončí to však iba nemocnicami, ale chceme na tieto nemocnice práve v dvoch mestách, čiže v Bratislave a v Martine, ktoré sú ako prvý krok, hovoríme teda o Rásochách a hovoríme o Martine, univerzitnej nemocnice. A sú to dve miesta, ktoré budú vychovávať našich najkvalitnejších lekárov. Preto tieto dve miesta oznamujeme dnes, preto idú ako prvé. Chcem však povedať, že nezabúdame ani na zvyšok Slovenska. Ako dobre viete, plán obnovy bol koncipovaný tak, že má viaceré kategórie. Každá tá obálka jednotlivých kategórií je pomerne štedrá, čo sa týka benchmarku na jedno lôžko. A práve východné Slovensko, s ktorým veľmi počítame, tak na jeseň oznámime ďalšie rozhodnutie
ohľadom nemocníc na východnom Slovensku, ktoré budú čerpať peniaze z plánu obnovy, taktiež či už pre rekonštrukciu alebo výstavbu nových lôžok. Toto je plán, do ktorého dnes vstupujeme. Je to plán, ktorý bude čerpať peniaze z plánu obnovy vyše 800 miliónov eur. A tak, ako som povedal, hoci je to ambiciózny plán, verím tomu, že na to Slovensko má a že to zvládneme, a hoci to bude stať veľmi veľa práce. Preto chcem aj z tohto miesta na jednej strane poďakovať celému rezortu, ale vôbec všetkým ľuďom, ktorí sa podielali na tejto tvrdej príprave za posledné 2 roky našej vlády. Taktiež chcem celému rezortu zdravotníctva, ale taktiež aj iným rezortom, ktoré nám budú v tom pomáhať a vôbec všetkým štátnym zložkám, pretože budeme potrebovať pomoc každého v štáte, aby sme to zvládli, tak im prajem veľa síl, ale taktiež ochotu spolupracovať. Pretože Slovensko, ak chce byť úspešné, musí sa naučiť spolupracovať navzájom. A myslím, že to je cesta, na ktorú sme sa vydali začiatkom tohto volebného obdobia. Učíme sa to a verím tomu, že zdravotníctvo bude príkladné v tom, ako sa to dá. Hovorím to už len posledných pár slov, ak dovolíte, hovorím to aj v kontexte toho, čo sme tu za posledných 30 rokov v zdravotníctve videli. Áno, Slovensko bolo poznačené tým, že nielenže nedokázalo postaviť takúto špičkovú nemocnicu, malo problém aj zbúrať nemocnicu. Práve naša vláda bola vláda, ktorá sa odhodlala vôbec nielen priniesť do parlamentu nejakú reformu zdravotníctva, ale ju aj schváliť a potom implementovať, čo sa deje práve v týchto mesiacoch. Veď si spomeňme na práve tie povestné, či už fotografie predchádzajúcich predsedov vlád, či už napríklad Petra Pellegriniho z Bagra, alebo súbor plesní z nemocnic, alebo tunely spojené s nákupom CT, ktoré vystihovali celý rezort zdravotníctva. Toto je to, čo si môžete spomenúť pri bývalých vládach, keď sa ho rozprávalo o zdravotníctve. My zdravotníctvo dostávame do formy a nerobíme to len slovami, robíme to aj skutkami. Čiže tie sľuby plníme. A dnes je presne ten deň. Ďakujem veľmi pekne a prajem veľa síl, pán minister. Ďakujem pekne, pán premiér. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne. Myslím si, že mojou úlohou je povedať niekoľko základných údajov. V Bratislave hovoríme o postavení nemocnice do úrovne hrubej stavby za 281 miliónov eur plánovaných investícií a 653 lôžok. Ako povedal pán premiér, všetko sú to jednolôžkové izby. V Martine hovoríme o kompletnej nemocnici do druhého kvartálu 2026 o kapacite 660 lôžok za tejto investície. A samozrejme, v septembri na jeseň po schválení metodiky, ktorá súčasťou uznesenia je schválenie metodiky na výber ďalších, teda nemocníc, či už rekonštrukcií alebo výstavbu nových nemocníc a prístrojov vybavenia, tak vláda schváli metodiku a potom samozrejme podľa tejto metodiky sa budú vyberať ďalší adepti na to, aby mohli zrekonštruovať alebo postaviť nové nemocnice na celom Slovensku. Pripomínam ešte, že táto časť plánu obnovy nie je jedinou. Ešte máme komponent duševného zdravia, kde hovoríme o výstavbe ďalších lôžok. Potom máme komponent, kde sa môžeme venovať dlhodobé a následnej starostlivosti, takže tých investícií bude viac a jednotlivé výzvy budú prichádzať priebežne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor na otázky, pán Šivák. Dobrý deň, Šivák, Televízia Teatri. Dokončenie rásoch predpokladáte, že bude bežať za pomoci eurofondov potom? Áno, áno, je to jedna z možností. Pokiaľ teda bude úspešne vysúťažený dodávateľ stavby, teda projekt, teda dodávateľ stavby, tak už pri teda začatí stavby začneme plánovať finančné zabezpečenie dokončenia tejto nemocnice. Hovorí sa v podstate podľa odborných analýz, že hrubá stavba sú 2/3 nemocnice a potom to prístrojbavenie 1/3, takže hovoríme približne o nejaké viac ako 100 miliónov eur na dokončenie. A rásochy sa budú stavať štandardne podľa verejného obstarávania, tak? Áno, verejné obstarávanie na
Sotovenie projektanta bolo ukončené. V najbližšej dobe, otázka dní, bude podpísaná zmluva s týmto projektantom. Bude mať na to približne rok na projektovanie stavby a potom samozrejme budem sledovať súťaž na stavbu. Tak ešte dovolíte, doplním, pretože ste položili dobrú otázku v tom, aby sme to ešte dovysvetlili. Ak hovoríme o hrubej stavbe, tak aby niekto nemal na mysli, že to je nejaký skelet. V žiadnom prípade si to prosím nespájajte s fotkou Rásoch pred búraním. Toto nie je cieľová stanica, ktorá bude zafinancovaná z plánu obnovy. Ak hovoríme o financiách z plánu obnovy na Rásochy, hovoríme o dokončenej stavbe, čiže mohol by som to nazvať holostavba, kde potom následne bude potrebné zakúpiť práve to medicínske vybavenie, na ktoré, ako povedal pán minister, budú použité eurofondy. Takže je to, naozaj tvoríme novú realitu, by som povedal. Chcem sa prosím ešte opýtať, prečo sa vlastne zmenili tie prvotné plány, keď ste deklarovali, že plánujete postaviť aj viaceré menšie nemocnice? Čím to je? Ak dovolíte, nezhody možno zareagujem. My sme žiadne plány nezmenili. My od začiatku sme konzistentní v tom, čo hovoríme. A tento prvý krok, preto som hovoril, že to prvá fáza, ideme od tých najdôležitejších vecí, a to sú, nazvem to, že koncové nemocnice, a nielen nemocnice, preto som hovoril, že to centrum excelentnosti, čiže či už to Rásochy alebo Martin, sú miesta, kde je sústredená a bude sústredená výchova lekárov. Takýchto miest na Slovensku máme, práve tieto dve sú tie najväčšie, Bratislava a Martin, sú povestné tým a túto tradíciu chceme držať, pretože to prispieva výrazným spôsobom ku kvalite. Takže my vytvárame vlastne to zázemie, tú infraštruktúru na to, aby sme túto tradíciu nielen zachovali, ale ešte ju rozvinuli a priniesli jej novú kvalitu. Tu chcem povedať ešte pri Rásochoch, ako viete, ten projekt je vysúťažený vlastne na 653 lôžok plus opcia 500 lôžok. S týmto počítame a aj v našom uznesení máme vlastne zadefinované, že sa urobí vlastne taká analýza a krátko na to by sme mali sa pustiť aj do projektovania tých ďalších 500 lôžok teda v Rásochách. Pán minister, ten váš prvotný zámer bol práve stavať tie menšie nemocnice tiež priamým zadaním. Napokon to ide cez projekty, že nemocnica bude musieť predložiť svoj projekt v septembri, o ktorom následne rozhodne komisia. Čiže v tejto súvislosti sa pýtam, že čo sa stalo, prečo to došlo k takejto zmene? Pre koaličné nezhody, možno pre vyjadrenia? Nie, to takto vôbec nie je. Pán premiér má pravdu. My aj nemôžeme zadať priamým zadaním stavať menšie nemocnice, kde teda vlastník infraštruktúry bude VUC alebo región alebo súkromný investor. My môžeme priamým zadaním spustiť iba projekty, ktoré sú v priamej podriadenosti ústredného orgánu štátnej správy, to je ministerstvo zdravotníctva. Všetky ostatné podľa pravidel plánu obnovy musia byť riešené cez výzvy, takže nič sa tam nezmenilo. A samozrejme, pokiaľ tie niektoré regionálne nemocnice budú pripravené v septembri, tak samozrejme, že sa môžu potom... Len doplním, keď si pozriete jednotlivé teda benchmarky na jedno lôžko z plánu obnovy, tak pri práve tej nemocnici aj s medicínskym zariadením je to cez 500 tisíc. Už by tam mali byť započítané aj zvýšené stavebné náklady. Keď hovoríme o tej holostavbe, čiže bez medicínskeho zariadenia, tak je to cez 400 tisíc. A keď hovoríme cene na lôžko, na rekonštrukciu, tak je to cez 200 tisíc. To sú stále veľmi štedré sumy, keď sa pozriete, lebo bola postavená menšia nemocnica na východnom Slovensku, tak tam myslím, že ten benchmark na jedno lôžko bolo okolo 100 tisíc. Takže je tu dostatok zdrojov na to, aby sa dali použiť či už na rekonštrukciu, alebo v rámci tejto obálky aj na výstavbu pavilónov, alebo proste nemocníc, ktoré to časovo v rámci plánu obnovy stihnú, lebo to je dôležité dodržať ten časový rámec. To je moja posledná otázka, že tie menšie projekty, ktoré budú nabiehať, alebo respektíve budú sa v septembri, oni sa budú deliť podľa štandardného verejného obstarávania. Či to máte také vyratovne, že by sa to teoreticky mohlo stihnúť? Tak to verejné obstarávanie sa týka všetkého, to je proste zákon, ktorý je, by som povedal, beží nad plánom obnovy. To je už technikália, akým spôsobom vlastne sa vysúťaží ten zhotoviteľ stavby. My hovoríme o tom, akým sa pridelia tieto peniaze a sú tu teda dva prúdy. Jedno je, že vláda rozhodne o tých najhlavnejších a potom čas obálky, ktorá ostane, sa dá priestor na výzvy, aby sa mohli jednotlivé nemocnice uchádzať a podľa ich pripravenosti teda budú z týchto peňazí čerpať, ktorá bude tiež, myslím, že veľmi pekná táto obálka na to, aby sme mohli aj práve regionálne poskytnúť financie, či už, ako som povedal, na rekonštrukciu lôžok, alebo aj na výstavbu, ak to stihnú v čase, čo by tie menšie regionálne nemocnice
mali zvládnuť. Takže je to nafázované, je to prvá fáza, začíname centrami excelentnosti, je to dnes Bratislava, je to dnes Martin. V septembri budeme pokračovať smerom na východ a potom samozrejme sa budú robiť či už rozhodnutie vlády alebo výzvy do regiónov po celom Slovensku. Nech sa páči, pani Andelová. Krásny deň všetkým. Andelová, Zdravotnícke noviny. Ja by som sa chcela na úvod len pre vysvetlenie opýtať. Nemocnica Rasochy má už niečo k dispozícii, lebo vieme, že Martin má napríklad pripravenú tú projektovú dokumentáciu. Či Rasochy niečo majú, alebo budeme začínať od znova? Ako som povedal, Rasochy už majú vysúťaženého projektanta. Proces, ktorý bežal možno 2 roky, takže bol ukončený koncom tohto mesiaca, minulého mesiaca, v najbližšej dobe bude podpísaná zmluva. A samozrejme, ten proces nestal, takže sme na začiatku obstarávania na projekt. A paradoxne, Rasochy sú v tomto momente najďalej, pretože majú stavebné povolenie, čo žiadna iná nemocnica nemá. Takže je to taká zvláštna kombinácia, pretože je to aj následok toho dedičstva, ktoré tu ostalo, ale je to veľmi dobrý predpoklad na to, aby sa to stihlo v čase. A ešte jednu otázočku by som mala, či bude maximálna výška čerpania pre ostatné projekty, teda maximálna výška, ktorú dostane každý projekt, či bude stanovená? To je, ešte bude súčasťou metodiky, ktorú vypracujeme. Mal by sa samozrejme zohľadňovať regionálny princíp, vzťah k optimalizácii siete nemocníc. Je možno, že tam bude aj maximálna výška čerpania. V tejto chvíli to neviem povedať, ale je to možno. Treba si len uvedomiť, zatiaľ sme limitovaní tou výškou benchmarku na jedno lôžko. Ale tak, ako som povedal, tie sumy sú veľmi štedré na naše pomery. Nech sa páči, pani Staruchová. Dobrý deň, pán minister, pán premiér Staruchová, TVS. Chcem sa opýtať, na výstavbu nových nemocníc máme približne 900 miliónov eur. Vieme, že stúpajú ceny stavebných materiálov. Koľko ich nakoniec teda dokážeme z tohto objemu postaviť? Ak dovolíte, keďže plán obnovy je, tak by som povedal, moje dieťa a trávim s ním veľmi veľa času, tak dovolím si povedať to, čo som aj pri tých sumách, ktoré som uvádzal, to sú ceny, ktoré už sú upravené práve aj na rast cien stavebných materiálov. Ak budeme vidieť, že ešte sa to bude diať vyššie, samozrejme budeme komunikovať s Európskou komisiou. Je dôležité povedať, že tieto sumy si neučujeme sami, idú práve po tej línii dialogu s Európskou komisiou, ale tá je samozrejme veľmi konštruktívna, chápe, pretože sa to deje po celej Európe. Takže tieto benchmarky zatiaľ boli takto upravené. Ak bude potrebné, upravíme ich ešte viac. Zohľadňujeme tento faktor, pretože to bolo cieľom plánu obnovy, aby sme mali peniaze, plné peniaze na výstavbu, nemuseli nejako doplácať. Čiže áno, tým pádom počet lôžok sa istým spôsobom redukuje, ale stále sme na tom veľmi dobre, pretože sme to naplánovali, myslím si, že pomerne štedro. A to je jasným dôkazom toho, prepáčte, len využijem túto príležitosť, to je jasným dôkazom toho, že pre nás zdravotníctvo je veľkou prioritou. Ja od začiatku hovorím, že dve národné priority sme sa rozhodli, že budú v pláne obnovy, a to bolo zdravotníctvo a vzdelávanie. Dnes to vidíte priamo v praxi. Pôvodný plán bol ale 4 komplet postavené nemocnice a jedna teda Rasochy. Nie, takto, aby ste mi rozumeli, ak chcete vedieť, aký bol pôvodný plán, pokojne sa ma pýtajte, lebo sme otvorili na ministerstve financií, keď sme tvorili plán. To bolo komunikované nám, že budú 4. Ja vám rozumiem. Komunikované toho bolo veľmi veľa, ale preto hovorím, že pokojne sa pýtajte, čo bol pôvodný plán, tvorili sme ho spolu. Nikdy sme nechceli, ani to Európska komisia od nás tak nežiadala, aby sme hovorili o nejakých konkrétnych budovách alebo nemocniciach. Vždy sme sa rozprávali o lôžkach. Preto je aj zadefinované v pláne obnovy vyše 2500 lôžok, ktoré sú rozdelené rôznych kategórií. Je to práve preto, že sa dynamicky vyvíjajú aj ceny, aj okolnosti a dáva nám to flexibilitu. A čo sme pri pláne obnovy chceli? Aby sme mali čo najväčšiu možnú flexibilitu. A to je to krásne, čo dnes máme. Čiže môžeme s tým pracovať. Treba si však uvedomiť, a prosím, toto chcem naozaj povedať do celého Slovenska, ale aj vám. Toto nie je konečná. To je len začiatok. My a pán minister bude schvaľovať investičný plán v rámci zdravotníctva. Samozrejme, ten investičný plán je výrazne väčší, ako máme obálku v pláne obnovy. Ale ten investičný plán je najbližších 15-20 rokov. A my postupne budeme musieť uvoľňovať do toho ďalšie zdroje. To, čo sa tu 30 rokov zanedbalo, nedobehneme za 6 rokov z plánu obnovy. To sa proste nedá. Ale my ukazujeme, že sme vôbec na tú cestu dobiehania vstúpili. Vstúpili sme veľmi odvážne, veľmi ambiciózne, aj veľmi štedro. A preto, ak dnes nehovoríme o niektorých nemocniciach z plánu obnovy, neznamená, že tieto nemocnice sú odpísané na to, že už nikdy nebudú mať žiadne peniaze. Práve naopak. Ja pozbudzujem a som rád, keď nemocnice budú
pripravovať svoje projekty a podobne na to, aby keď príde čas, aby mohli tie peniaze využiť a okamžite zvyšovať kvalitu zdravotnej starostlivosti vo svojich regiónoch. My potrebujeme celé Slovensko a zdravotnú starostlivosť v rámci Celoslovenska dostať na úplnú inú úroveň. A tieto prvé nemocnice, ktoré stavíme, sú, ako by som povedal, takým príkladom toho, kam sa chceme dostať. A keď budeme poctivo pracovať najbližších 10-15 rokov, tak som si istý, že Slovensko bude na svetovej úrovni, čo sa týka zdravotníctva. No, tie plány také tu sú. Samozrejme, treba si uvedomiť, tak, ako som povedal, a to chcem dať do kontextu. Tie Rásochy a Martin sú výnimočné tým, že sú spojené práve s výchovou lekárov. A teraz, keď hovorím výchova lekárov, tak to nie je len, by som povedal, obyčajné vysokoškolské vzdelávanie, ale priamo sú to nemocnice, ktoré riešia tie najzávažnejšie prípady a tým pádom sa učia tej najvyššej kvalite zdravotnej starostlivosti. Toto samozrejme nepotrebujeme mať v každom krajskom alebo okresnom meste Slovenska, preto sa to koncentruje do týchto dvoch miest, ale uvedomujeme si, že východné Slovensko, a preto hovoríme, že na východné Slovensko vôbec nezabúdame a na jeseň predstavíme konkrétne projekty, ktoré budú financované z plánu obnovy, pretože vieme, že Košice je druhé najväčšie mesto na Slovensku a Prešov bude jedno, alebo teda asi najväčšie mesto spádovosti z hľadiska zdravotnej starostlivosti. S týmto počítame. Pardon, dáme ešte, lebo je ďalší program, takže dáme ešte dve otázky, ktoré sú prihlásené, potom bude priestor na zodpovedanie ja v rámci individuálnych rozhovorov. Tak dovolíte, takže ak máte otázku na mňa, položte ju a ja potom sa rozlučím. Otázka, dobre. Ja mám len jednu. Dobrý deň, Štrbáková televízia. Joj, mňa zaujal ten proces verejného obstarávania. Ja sa chcem len spýtať na to, že ten proces verejného obstarávania zvykne byť aj veľakrát komplikovaný, sa naťahuje, kadejaké odvolania má svoje možnosti a zákutia. Že či sa tohto neobávate, že by sa ten proces, ktorý popísal pán minister toho verejného obstarávania, že tak hladko prejde, ale práve naopak, že neprejde hladko. A koľko odhadujete, že stihne sa postaviť reálne do konca funkčného obdobia tejto vlády? Ďakujem tak, pekne. Poviem to takto. Čo sa týka vlády, tak čo sa týka plánu obnovy, máme tam vyše 2500 lôžok. To je ambícia plánu obnovy. Samozrejme, lôžok vám povie pán minister, koľko máme na Slovensku celkovo, ale mnohé z nich už sú nejakým spôsobom sanované a tak ďalej. Ale druhá vec, čo sa týka do konca volebného obdobia, tie milníky sú naplánované tak, že do konca volebného obdobia sa vysúťažia zhotovitelia stavby týchto dvoch veľkých nemocníc. Tie menšie závisí od ich pripravenosti a od ich rýchlosti. A tak, ako ste povedali, verejné obstarávanie je achillová peta Slovenska, alebo ako by sme to nazvali, ale práve preto sme aj pri príprave celého tohto procesu veľmi intenzívne komunikovali s Úradom pre verejné obstarávanie, aby nám poskytol plnú súčinnosť nielen pre prípravu, ale aj potom pre realizáciu, konzultácie a podobne. Preto som aj v úvode povedal, že budeme potrebovať pomoc každej štátnej zložky na to, aby sme to zvládli, lebo je to veľká ambícia, ale je to nevyhnutnosť. Je to nevyhnutnosť. Sme to dlžní občanom Slovenskej republiky. Predchádzajúce vlády to zanedbali a ja mobilizujem každého v štáte, kto je platený z peňazí daňových poplatníkov, tak musí dať do toho maximum, aby sa to podarilo. Je to v záujme nás, je to v záujme občanov a verím, že to je v záujme aj Úradu pre verejné obstarávanie. Ak bude potrebné ešte upraviť legislatívu, aj toto budeme riešiť. Samozrejme, je to v rámci limitov Európskej komisie, ktorá teda samozrejme chráni ten náš spoločný trh. Takže ešte raz veľká vďaka. Nechám vám tu pána ministra. Pekný deň prajem. A zapamätajte si prvý 89. vláda. Pekný deň prajem. Tak pani Čokinová, dáme ešte poslednú otázku a potom teda individuálne rozhovory, áno? Čokinová, RTVS. Keď teda bolo povedané, že na jeseň budú predstavené nemocnice na východe Slovenska, tak vieme, že strana Za ľudí chcela nemocnicu v Prešove, takže bude to nemocnica v Prešove? Viete to už teraz povedať? No, kompletná nemocnica, ak by sme ju chceli úprimne, tak by sme museli mať ďalšie zdroje na jej výstavbu. Nestihli by sme to v limitoch, ktoré nám ukladá Európska komisia v rámci plánu obnovy. Takže pokiaľ sa takýto zdroj financovania nájde, tak môžeme uvažovať v ďalších nemocniciach, ale plán obnovy má jasné milníky. Do roku 2026 musia byť teda hlavný milník je 2024, ktorý hovorí o dodávateľoch stavieb, ktoré musia byť zazmluvnení, aby sme mohli žiadať o platby. A potom je rok 2026, kde musia byť buď hotové do proof it outu alebo shell and core. Takže Prešov a Košice sú na
V prvom mieste v zozname ďalších rekonštruovaných nemocníc alebo výstavbe nových, avšak z plánu obnovy môžu byť zatiaľ iba rekonštrukcie. Čo sa týka nových nemocníc, tak ako povedal pán premiér, budeme hľadať ďalšie zdroje. A to, že sa robí ten zásobník tých projektov, ktorých máme už niekoľko desiatok, v celkovej hodnote možno viac ako 3 miliardy eur, tak tie projekty budeme sa snažiť pripraviť tak, aby boli použiteľné a pokiaľ sa nájdu finančné zdroje, tak ich budeme samozrejme vzhľadom k potrebám jednotlivých regiónov a tak, ako pasujú do tej optimálnej siete nemocníc, tak rekonštruovať ďalej. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, akurát na ďalšie otázky bude priestor v rámci individuálnych rozhovorov. Pekný deň.